great honor and pleasure to welcome you here in the municipal power station of Piešťany. Je pre mňa veľkou cťou, že nás dnes môžem privítať v priestoroch našej elektrárne Piešťany. Pekný večer. Som naozaj veľmi milo prekvapený, čo som tu dnes uvidel. Interaktívne vzdelávacie centra sú totiž naozaj veľmi obľúbené aj v zahraničí, majú vysokú návštevnosť a rodiny v nich spoločne trávia príjemné chvíle. Veľká vďaka západoslovenskej energetike je akcionárom za to, že išla do takéhoto projektu, zachovala historický artefakt nášho mesta v takom stave, akom je, a ďalej bude slúžiť širokej verejnosti. Ešte pekný večer a dovidenia na budúce.